Jaroslava Ivana. Rozhodol sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcov sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Jaroslava Ivana, ste rozhodnutí žiť v úplnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Chcete založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Keď sa chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Jaroslav, beriem si teba, Ivana, za manželku a sľubujem pred Všemovúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Ivana, beriem si teba, Jaroslav, za manžela a sľubujem pred Všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ja mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, že Boh spojil, človek nerozlúčuje. Teraz vám požehnám kríž, na ktorom si pristal, potvrdíte svoju vernosť a lásku. Modlíme sa. Pane Ježišu Kriste, Ty si za nás obetoval na dreve kríža. Prosím ťa, požehnaj tento kríž, na ktorom si Jaroslava Ivana budú pristáť svoju vernosť a lásku. Nech posunie ich vieru a dáva im silu na spoločnej ceste životom, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Milí manželia, teraz Kristov potvrdí, čo ste si navzájom slúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Teraz požehnám snúbne prstenie. Požehnaj, Pane, tieto prstenie, že nám ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti skrze Krista, nášho Pána. Amen. Ivano, príjmi tento prsteň. Príjmi tento prsteň ako znak lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Jaroslav, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Teraz si už daj svoj prvý novomanželský bos.